Čo sa týka vetra, tak ten ešte do poludnia by mal byť takýto, že v naraz okolo 10 metrov za sekundu, ale tak to nič vážne a popoludní by mal vietor úplne zoslabnúť, takže už bude len slabý. Už keby boli prehánky, náhodou, že by sa niečo vyskytlo, tak už by snad nepršalo horizontálne. Noc má byť ako? Noc má byť úplne pokojná. To je jasná. Jasná, polojasná. A môže byť celkom chladná, že bude nejakých 12-13 stupňov v minime, ale zrážky tam je, povedal by som, takmer nulová pravdepodobnosť, že by niečo bolo pokojne jasné, takže večer bude pláne veľmi príjemný taký festival. No cez deň tak v maxime okolo 25 stupňov bude. Že leto, no. Tak k tomu poludňu by mohlo pribudnúť takých tých toľkopovitých obláčikov, čo máte takých baránkov v odzovkách, takže možno chvíľočku to zatierí slnko, ale to bude asi tak všetko. No, takže...